Kým hostujúci tréner Jovič postavil rovnakú základnú zostavu ako v Mostare, domáci Uhrin nechal na lavičke Božiča, miesto neho nasadil brazilského útočníka Gauča a miesto zraneného Obžeru nastúpil už práve uzdravený Halenár. Belasi fanúšikovia pripravili na tribúne u nás málo vydané choreo, ktorým vítali svojich, ale počuť sa dala aj stovka mostarských navíjačov. Prvý vzruch priniesol Saláta svojim prienikom vo 4. minúte. Pridal sa Gaučo, ale Slovan vyťažil iba roh. Náš majster rýchlo striasol nervozitu. Už po Slovákovom centri, keď Gaučo stlepol loptu Masarykovi, Šunič len zo šťastím odvrátil. Slovan mohol ísť do vedenia. Zakrátko však šiel v 13. minúte, keď sa Slovák prehačkoval cez protihráčov, odcentroval v brankovej čiari, práve Juraj Halenár otvoril skóre. Hráč, ktorý v Mostare absentoval pre zranenie. Slovan rýchlo zlikvidoval súperov náskok a v 19. minúte už šiel do dvojgolového vedenia, keď tento raz po Petrášovom obľúčiku skóroval takisto hlavou Gaučo. Uhrinovi sa vydarili obaja noví hráči, obaja skórovali. V 24. minúte po Stojanovičovom centri zakončil Selimovič nepresne. Slovan už v postavení postupujúceho mohol v 31. minúte dať aj tretí gól, no po Halenárovom rohu neprešla do brány Kozákova hlavička. O chvíľu veľká šanca hostí. Kordič dal 16. číhajúcemu Pavlemu Sušičovi. Našťastie Bičík sa nedal prekonať. V 36. minúte Salátov strelecký pokus minul Mechlerovú bránu. Ešte v tej istej minúte presnejšie napálil na druhej strane Žuržinov. Bičík sa musel natiahnuť. A do tretice ratoval Slovan brankár David Bičík pri akcii Pavleho Sušiča so zadrom. Aj po prestávke museli byť slovanisti v strehu, lebo súper dobre kombinoval, stále hrozil, aj keď Stojanovič netrafil presne. V 51. minúte sa dostal do kontry náš majster, ale keď Kozák naservíroval Masarykovi, jeho dorážka nešla do brány hostí. Potom zas Bičík dobre čítal hru, keď účinne vybehol proti Selimonovičovi a potom sa už začal opäť presadzovať Slovan. V 60. minúte akcia na jeden dotyk po osi Halenár, Masaryk, Kozák s Halenárovým druhým gólovým zápisom. Pri stave 3-0 už definitívne odišla všetka nervozita. V hľadisku sa začalo mohutne oslavovať. Pri chuti bol Halenár, ktorý v 62. minúte potiahol z loptou, pripravil si streleckú pozíciu, ale Mechlera neprekonal. O 3 minúty neskôr opäť Juraj Halenár, hrajúci s úžasným entuziazmom, napálil do žrde. Márnu mostarskú snahu charakterizovala Kordičová koncovka z hranice 16 v 68. a aj Ivankovičov priamy kop v 78. minúte, keď sa Bičík nedal prekvapiť. O chvíľu už kontroloval Slovan akciou čerstvého Černáka so zakončujúcim Kozákom. A v poslednej minúte sa dostal k slovu po Kozákovom vysunutí aj ďalší striedajúci Jakub Silvestr. To ešte netušil, že v nastavenom čase po ďalšom kolmom pase dá práve on definitívnu gólovú bodku na 4-0. Náš majster tak postúpil do tretieho predkola Ligy majstrov, kde si zmeria sily s Olympiakosom Pireus. Takže ešte raz radosný výsledok cehelného poľa, keď Slovan zdolal Mostar 4-0 po polčase 2-0 a postúpil do tretieho predkola Ligy majstrov.